V dobe, keď svet s nádejou upiera svoj zrak k stavu lekárskému a vyžaduje od neho istotu, profesionalitu a vedeckú horlivosť, žiadam vás, kolegovia, aby ste si pripomenuli slova Hippokratovej Moriaka si rozkolcujem sám. Dobrý deň, doktor Mortimer. Nedali by ste si koláčik? Mám veľa práce, Connolly. Ach, to dnes nemá. O 3 dni sú Vianoce a my len teraz začíname skúšať moju vianočnú drámu. Ozaj, nenechala mi tu vrchná kostýmy. To je prejav Santa Clausa? No to je moja prednáška na poludnejšie sympózium. Možno, že by vás zaujímalo, že kolegom neurológom stála za to, aby pricestovali do Londýna z ďalekého Islandu a Japonska. No, bodaj by nie. Letenka gratis, oddychový týždeň v Londýne a tu sú nervózni. Pokojne 200 neurologov, to je kopa opokojujúcich práškov. Profesionalitu a Prepáčte, vyrušujem, Zlatko. Potrebujem pár minút na parkovanie. Miláči, ja práve potrebujem kľud na prípravu, vieš? Ruky boskávam, pani Dobrý Mortimerová. deň, doktor Connolly. Prišli ste na sympózium? Nemôžem predsa chýbať, keď má môj manžel veľký deň. Connolly, nemáte veľmi? Neprišla si náhodou príliš skoro? Podľa Lady Vivian máme my dvaja vítať delegát. Ďakujem, David vám vráti. Dovidenia, Baule, doktori. Och, to sotva. Skúšame moju vianočnú hru. Hráš mne aj ty, David? Úprimne povedané, tých 200 neurológov by zažilo radšej ten váš vianočný program, než prednášku. Žiadam vás, kolegovia, neurológovia. Vy ste ešte tu, David? Panie Bože, vážení kolegovia. Tak to sa učíš na spamäť? No, usilujem sa. Hubert, nemáš náhodou vizitu? Práve znejdem. Nemám ti robiť čaj. Na upokojení. Čaj. Ďakujem. Nie. Pán kolega, nechceli by ste si zahrať Santa Clausa? No a potom si strhnúť mŕtvolu. Chcel som si požičať skutočnú, ale nedovolili mi. Dovolím, pani. Vážená vrchná sestra, toto je aspoň teoreticky lekárska izba. Pardon, len som si skracovala cestu. Poznáme? Vianočné darčeky pre pacientov. Schovávame ich v márnici. Sestra, nezabudnite na skúšku. Obávam sa, že nebudem mať čas, pán doktor. A ja len dúfam, že doktorovi Bonimu nebudem vysvetľovať každý hlúpy vtip. Connolly, choďte už aj dobre. Rada, pane. Je tu niekde doktor Mortimer? A vy ste kto, slečna? Doktor Connolly, mladší sekundár, toto je do vianočnej hry. Chcem hovoriť s doktorom Mortimerom. Samozrejme. Pán Mortimer, a zda vám nemusím zdôrazňovať, aká je výročná nadačná prednáška dôležitá. Madam. Neprerušujte ma láskavo. Ako predsedkyňa správnej rady a bývalá primárka nemocnice svätého Ondreja sa domnievam, že mám určité slovo pri výbere kandidáta na prednášajúceho. No a tohto roku, čo pre vás asi nie je nejaké tajomstvo, ste hlavným kandidátom neboli. No, tak donieslo sa mi, že som nebol na kandidátke pre výber. Boli ste úplne poslední. Máte vo svojej prednáške nejaké pochválne zmienky k súčasnej vláde? Rozhodne nie, madam. Tak ich tam vložte, vy babrák! Na prednáške bude štátny tajomník ministerstva zdravotníctva. No a my potrebujeme dokončiť tú prekliatú rekonštrukciu.
Pochvalné zmienky, napísal som. A žalujte sa na nedostatok finančných prostriedkov. Hlavne nech je prednáška krátka. Neurológia totiž to odpupuje mozog. O 5 minút vás chcem vidieť u seba v kancelárii. Musím ju schváliť. 5 minút, rozumiem. Dobrá pôsobiho-nadačná prednáška môže znamenať krok k primariátu. No a potom k udeleniu šlachtického titulu. Čo myslíte, ako som k nemu prišla ja? Často mi to vrtalo hlavou. Ani o minútu viac. Kolegovia, som šťastný, že môžem medzi nami privítať štátneho tajomníka zdravotníctva, ale musím tiež upozorniť na nedostatočný rozpočet. A keďže dobrá prednáška má byť krátka, tak musím pochváliť našu múdru vládu. A, Pane Bože, a za čo? Prepáčte. Pre zmilovanie, toto je lekárska izba, čakárenie na chodbe. Ja som prišla za vami, pán doktor. Sestra na recepcii vás objedná. To som predsa ja. Jane. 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 No toto. Sestra Tejtová, páni, no ale toto. Už je to dávno. Viac ako 18 rokov. Ale nehovorte, veď nevyzeráte ani o deň staršia. Asi preto ste ma okamžite spoznali. Vždy ste boli najkrajšia sestra na klinike. To ste hovorili všetky. Nesmysel, boli ste najkrajšia, a čo sa mňa týka, aj tá najochotnejšia. Jane, prosím vás, ja už nerobím to, čo sme niekedy robievali so sestrami. Ja som šťastný, že na tým už. To ste boli aj vtedy. No, to sa dobre pamätám. Spolupracovali ste veľmi ochotne. Rád som vás po toľkých rokoch opäť videl. Môžem si sadnúť? A ako si sami roztriasli kolená. Viete čo, ja som teraz zaneprázdnený. Mala som vám to povedať už vtedy. Vy ste sa nikdy nečudovali, prečo som tak náhle odišla zo špitálu? Zdalo sa mi to trochu unáhlené. Odišla som. Čakala som. Čo také som mohla čakať? Po tom, čo sme spolu vystrájali. Ale čože ja viem, že by zvýšenie platu. Odišla som porodiť. Porodiť. Dieťa. Je to moja vina. Zdravotná sestra otehotnie. No ani na to bolo extra geniálne. Musím si sadnúť. Ale ja si nemôžem dovoliť sedieť, veď o chvíľku musí byť prelejtý vína. Každú chvíľku príde moja manželka. Že to dieťa nemusí byť moje. Nikoho iného som nemala. Takmer som vám to vtedy prezradila, ale robili ste si atestáciu, tak som si povedala, prečo vám ničiť život. A prečo ste sa rozhodli povedať mi to po takom dlhom čase? Kvôli Leslie. Tak sa volá naša dcéra. Dievčatko. A medzi tým vyrástlo. Vždy som jej tvrdila, že ja som Tejtová a že jej otec bol Tate. A že pán Tate zomrel, keď bola ešte malá. Pri výstupe v Himalájach. Ale včera som sa rozhodla Leslie povedať pravdu. Čože ste? Oslavovala 18, rozhodla som sa, že je čas, aby sa dozvedela pravdu o svojom otcovi. A čo ste jej povedali? Že som tu mala pomer s jedným lekárom a ten bol ženatý. Nečakala som takú reakciu. Smiala sa, no aj plakala a keďže sme oslavovali a trošku pili, no viete, tak... Jane, ale nepovedali ste hádam moje meno. To nie. Strašne ju to vzalo. Ráno dostala hysterický záchvat, že ste na vine, vy, že ste nás opustili. A ona musela vyrastať bez otca. Do čerta, vedia, som sa to dozvedel pred 5 minútami. Skôr než som ju stihla zastaviť, rozhodla sa prísť do nemocnice a zistiť, kto je jej otec. No. Vzala si moje kľúče od auta a teraz čaká dolu na recepcii. Prosím, príjmite ju aspoň na 5 minút. Že ja som teraz naozaj zaneprázdnený, viete čo? Necháte mi vaše telefónne číslo, ja vám neskôr zavolám, ale prosím vás, odvedte ju niekde preč. Nemôžem. Je s ňou policajná seržantka. Šoferovala pod vplyvom alkoholu
Nemá vodičák. Ešte aj urazila verejného činiteľa. David, ja som chcel povedať, že Lady Vivian. Povedz jej, že nech príde, dobre? Toto? Sestra Tateová. Dobrý deň, pán doktor. Nevedel som, že ju poznáš, Hubert. Nevedel? Nie. Veď sme tu všetci slúžili spolu. Ja rád vás vidím. Ja rada vidím vás, doktor Bomi. K tomu pravím. Krásny vianočný darček. No a ja som od nej jeden dostal. Naozaj. Ste fantastická. Ako je to dávno? 18 rokov. A 9 mesiacov. Ste tu len tak? Alebo pracovne? No, Pracovne? len tak nám prišla zaželať veselé Vianoce a pracovne zistiť, či náhodou nemáme voľné miesto. No máme zúfalý nedostatok No, sestier. ale iba mladých. Som vám vysvetlil, že im však staršie sestry nepríjmame, no veľká škoda, že sa tak ponáhľate. Ale určite má čas zdržať sa a pripiť si na Vianoc. Ak sa dobre pamätám, starých dobrých Zo čas. starých dobrých čias robil veci, ktoré doteraz ľutuje, Hubert. To boli žúry. Stavím sa, že ste si našli dobrého manžela. Čo robí? Nič. Zomrel, spadol v Himaláje. A to je tragédia. Ale určite vám po ňom zostali aspoň nejaké tie... Nezostali. Všetko mi povedal. Nemá nejaké deti a rozhodne nemá nejakú dceru. Hubert, prídeš neskoro na skúšku vianočného obdobia. Na Davidovú prednášku. Práve mi to napadlo. Ale kdeže na moju prednášku? Ona musí skupovať darčeky pre rodinu, vieš? Rodinu? Mal som dojem, že nejakú nemá. Má kúpu priateľov a známych a týču jej všetko ako rodina. Hubert, komolika už pol hodiny sa dálko. Jane, dajte mi prosím vás to číslo. 67 43 105. 105. Ale čo z Leslie a s tou seržantkou? Ja im zavolám, dobre? Moment. Čo vlastne vie tá seržantka? Len to, čo jej povedala Les. Že jej otec je tu lekárom. Na to seržantka povedala, že ju žiaden otec nezaujíma, že je povinnosťou jej iba zobrať Les na políciu. Ale tá tvrdí, že má právo na to, aby ju sprevádzal jej otec. Odkážte Leslie, že ak nepôjdu na políciu, vydajú na ňu zatýkačiste. Ďakujem vám, pani Leslieová. Ahoj, miláčik. Tuto je pani... Leslieová. Leslieová, ďakujem. A toto je moja manželka, pani Mortimerová. Áno, čo pekne si porábala, drahá. Parkovala auto. A vy tu pracujete, pani Leslieová? Ale nie, kdeže? Ona tu nepracuje, ona prišla za manželom, vieš, on u nás leží, pán ten Leslie. Na oddelení B už odchádzala a chytili ju na chodbe palpitácie, no aby si aj ty rozumela, búšenie srdca, vieš? Doktor Mortimer, povedali sme 5 minút pred 10. Dovolte, táto madam je pani Mortimerová. Že ale ja ju predsa poznám. No, táto madam je zase pani Leslieová. Leslieová, ďakujem. A táto madam je Lady Vivian, predsedníčka našej správnej rady. Máme problém. Pani Leslieová dostala palpitácie, ale už sa nemusí báť. Ja sa bojím čím ďalej tým menej. Ozaj, tú prednášku som prepracoval, teda aspoň ten politický aspekt. Výborne. Pani Mortimerová, boli by ste taká láskavá, keď váš pán manžel vyrieši tu pani Leslieovej palpitácie. Doviedli by ste ho ku mne do kancelárie, aby sme prediskutovali tú prednášku. A nebolo by lepšie prediskutovať tú prednášku najprv s ňou? David, ráno si nebol až taký nervózny. Nervózne som iba pred chvíľkou. No vidíte, pani Leslieová, krásne sa vám uľavilo. Poďte, odprevadím vás aspoň k výťahu, poďte. No a seržantke povedzte, že váš manžel sa nemôže zúčastniť zrazu vojnových veteránov zo zdravotného stavu. Kto je lekárom jej manžela? Doktor ten Bonny. Hubert, môžem vás ubezpečiť, že ten je najlepší. No ale viete vyvedovať, hádam aj vy pár minút, pán doktor. Ty bež za Lady Vivian, ja odvediem pani Leslieovu na oddelenie B a porozpráva sa s doktorom. Poď.
Ona nemôže doktora Bonnieho ani vidieť, ona mu proste nedôveruje. Doktor Bonnie proste... Volal ma niekto? Dobrý deň, pani Mortimerová. Tak ste sa nakoniec zdržali? Som rád. Ja som rada, pán doktor. Má plnú hlavu manžela. Leslie leží na vašom oddelení. Kto? Manžel pani Leslieovej zomrel. Robert, počúvaj ty. Ako jej môžeš oznámiť takúto smutnú novinu? Naozaj to nebolo vhodné. No. Novinu? Príjmu sústrasť. Sadnite sa. No ale nie, Nech sa nespamätám. nie, čo mu škodí, posa. Čo sa stalo? Pre Boha, keď jej zomrel manžel. Viem, v Himalajach. Ale 5 minútami bol ešte tu v nemocnici. Robert, takto. Malé nedorozumenie. Manžel pani Leslieovej naozaj tragicky zahynul v Himalájach, ale to bol jej prvý manžel. Jej druhý manžel, pán Leslie, tak... Druhý manžel. No tak ten je u nás teraz pacientom a krásne sa zotavuje. Teraz už môžete odísť z nemocnice naozaj s ľahkým srdcom. Ja som mal dojem, že ste prišli za nami. No jasná vec, že prišla za nami. Sme predsa lekármi jej manžela, nie? Teda aspoň Hubert. Ja? Leslie, oddelenie B. Nikto nečaká, že si budeš pamätať meno každého pacienta, Hubert. Ja si zväčšene mená veľmi dobre pamätám. Leslie, s čím tu je? Prijali sme ho s podozrením na dnu. Ale operovali ste mu hemoroidy. My sme ho prijali s dnou, ale operovali sme mu hemoroidy. Tak asi sme zistili, že má aj hemoroidy, tak akože liečíme dôkladne, nie? Hubert, ty. Lekárska izba? Pani Tejtová? Nie, myslím si, že nie. Ale počkať, možno pre vás, sú pani Tejtová. Ďakujem. Nevolá sa Leslieová? Jasná vec, že sa volá Leslieová, ale ten prvý manžel, čo zahynul v Himalájach, tak ten sa volal Tate. Tak niekedy jej hovoria pani Leslieová, niekedy jej hovoria pani Tateová. Aspoň takto mi to tvrdila. No. Chceš mi povedať, že prvý manžel sestry Tateovej bol tiež Tate? Sestra Tateová? Iste, počkám na ňu. Pani Leslieová súkromné hovorí, tu my trpíme. Prepáč, chcela som hovoriť seržantka. Seržantka. No, seržantka asi má predsa len v úmysle prehovoriť pán Leslieho, aby sa zúčastnil zrazu vojnových veteránov napriek svojmu pooperačnému stanu. Len už na sebe snie. Lese, tuto je psík. Hneď som dolu. Hovorila som, že Leslie sa zrúti. Niekedy tomu psovi hovorí les a niekedy Leslie. A neplatí sa vám to, keď vy sa voláte Leslieová? Vy sa na tú malú naozaj nechcete ani len pozrieť. Viete čo, naozaj pozriem sa na ňu, ale budem mať chvíľku času, ale v žiadnom prípade nedovolte tomu neurotickému zvieraťu vybehnúť do lekárskej izby. Môže to byť pesnota. Poďte, rád vás odprevádnik víťa. Obdivuhodná žena. Aj tak som si myslel, že im viacej bude záležať na manželovi ako na psovi, nie? Prepáčte, pán doktor, ale Lady Vivian... Už ideme, sestra, no. Sestrička, čo viete o Leslie z oddelenia B? Prijali ste ho znovu a operovali ste mu hemoroidy. Leslie? Prijali ho a my sme mu operovali... My sme mu operovali hemoroidy. Nechcete mi tvrdiť, sestra, že vy neviete, čo sú to hemoroidy? To si vyprosím, pán doktor, ale samozrejme zistím to. A mimochodom, robíte sám tu, pripravím vám zoznam darčekov pre pacientov. Poď, David, ideme sa upokúť. Tam si niečo kúpim. Dobre, Vysáko Miláčik, prídem za tebou, len toto vybavím. Mortimer, vy ste ešte tu, sestra Tateová? Čože? Ale povedzte mi, ako mohla uniknúť seržantke. Normálne ju kúpila. Nie, ešte sa to neukázala, nie. Toto je lekárska izba? Áno, áno. Hľadám matku. Ja keď som prichádzal, tak nejaká dáma práve odchádzala, viete, no. A vy? Ste tudajší doktor? Ale kdeže, doktor? Ja som tu pacient. Svinia. Zotavujem sa tu z dny a z hemoroidov. Svinia. Keď je nám lepšie, už pomáhame trošku s papierovaním. Svinia. Pokoj, slečna, pokoj. Kto je svinia? Foter. Ockovia nie sú svine. Ale môj je. Čo? Najradšej by som mu jednu vrazil.
mňa nejako zle. Poďte, prevadím vás na ambuláciu, poďte. Nikam nejdem, kým neuvidím fotra. Viete čo, prevadím vás aspoň dolu na recepciu, poďte. Nejde nikam. Prepačte. Žalúdočné problémy z nervozity má u nás v špitáli matku. Aha, ale ja hľadám fotra. A na ktorom oddelení Sestra, leží? viete čo, ja toto doriešim, dobre, poďte. Chodte. Dobre, pán doktor, rozumiem. Ona vám povedala, doktor? No, ja som tu pacient a zároveň som doktor teológie. Slečná, vidím, že vám už je lepšie, tak choďte hľadať matku, dobre? Nikam nejdem. Hergot, správajte sa slušne, milá dcera. No fajn, že si tu. Hubert, pomôž mi ju odniesť dolu do recepcii, práve stratila matku. Nedotýkajte sa ma ani vy, farárko! Tá strata matku ju teda poriadne vzala. Ale ja som strátila fotra! Aj jeho. Prepáčte, mala som pre doktora Mortimora zistiť, či na oddelení B leží pán Lesy. Neleží. Ani na žiadnom inom oddelení našej. Keď sa doktor Mortimor vráti, tak mu to láskavo povieme, sestra, dobre? A teraz sa von! Von! V poriadku, David? David, čo si urobil Lady Vivian, že tak zúri? Miláčik, je to práve že nič. Práve stratila matku. Ale nie, bola tu hospitalizovaná. Ale kdeže? ZPP? Zomrela pri prevoze. Zrazili ju autobus. Číslo 34 na Bavarskom nábreží. Skúšame. Práve jej zomrela mama, ona EŠPZ. Ešte aj to? Kde je mama? Ja chcem mamu. Určite je niekde tam hore. Nie, pán farár povedal, že je určite dolu. To dievča súrne potrebuje otca. Nevážete niekde tu, v nemocnici? No jasné, mama sa s ním pred chvíľou rozprávala. Je mi to ľúto, ale vaša matka v pokoji a v kľude zosnula. Mama. Zosnula. Ten sviňar ju určite zabil! Pokoj, bola to dopravná nehoda. Žiadna nehoda! Ale no tak slečna, Rosemary, poď sem. Upokojte sa! Prosím vrchnú potrebuje emóciu Largactil 50 mg, ale prosím to! Doktor Mortimor, poďte nám pomôcť! Doktor Mortimor má dovolenku! Jane? Čo hovoríte? Seržantka, že ide hore? Ale sme sa predsa jasne dohodli, že už zdržíte. Nie, vy radšej zostaňte tu, dobre? Dobre. Pani Mortimorová ma požiadala o injekciu pre nejakú neurotickú slečnu. Ale pán doktor, toto nie je bežný postup. A nevidela som ani lekárskú správu. A nie je 100 mg. Trošku priveľa. Počúvaj nám. Ak niečo zvýši, kľudne to vlastne vrchnej, dobre? S dovolením, pane. Dobrý deň. Som doktor David Mortimor. Čo môžem pre vás urobiť? Hľadám mladú ženu. Má asi 1,60 m, tmavé vlasy. Je trochu mimo, pane, kvôli otcovi. No, dobre, a čo má jej otec spoločné s našou nemocnicou? Tvrdí, že je tu lekárom a že sa pred ňou zatajie. No viete čo, takto, dnes som tu rozhodne nejakú slečnu nevidel. Dnes je mimoriadne pokojný deň. Sa niečo dozviem a dám vám to vedieť, dobre? Potrebujeme! Toto je môj kolega doktor Bonny. Ako pokračuje skúška vianočného programu? Skúška? Pacienti vianočný program milujú.
No, seržantka, naozaj, ak bola čo zistíme, vám to hneď oznámi. Vrátim sa domov. Áno. Začínaš mi robiť starosti, David. Ja sa tak bojím o Leslie! Leslie už úplne v absolútnej pohode. Vyliezla na okenú rinku. Vraj nezíde, ak jej nenájdeme fotra. Nie! Tak a teraz sa to od vás Les musí konečne dozvedieť! Čo s tým má spoločné ten pes? Volajte políciu! Balansuje na samom kraji! Zavolám seržantku! Haló, recepciu! Jane, teraz všetko vyjde najavo. Bohužiaľ! Choďte tam a stále na ňu, hovorte, sestra! A vy ste kto? Jej matka! No toto! Prosím vás, tam dole je policajná seržantka, pošlite ju hneď do lekárskej izby, ide o život! Ale jej matka ZPP? Jej matka JPU! Vieš, Leslie je nemanželská dcéra sestry Tateovej. Nikdy nebola vydatá. Nikdy. Čo ten manžel, ten Tate, ten, čo zomrel v Himalajach. Keci. A druhý manžel, Leslie, Snow. Totálne, keď si nikdy nebola vydatá. Dcéru má s doktorom z našej nemocnice. Páne, na nebi. Otcom si ty. Ja? Čestné slovo, ja som s ňou nikdy nič nemal. Ale ja sa nemôžem tomu prisahať. Prisahám. O všetko by som... Ty? Prepáč, no, vieš, máš ty manželku alebo ja? Dievčate zrejme vôbec nepozná. Vie len to, že jej otec stále slúži tu v nemocnici. No a keď sa tak na teba pozerám, tebe otcovstvo tak prísne. Na to je mi sestra Tateová nikdy nedala šancu. Ty nemáš čo stratiť. Existuje možnosť, že by ťa tu v tejto nemocnici niekedy vymenovali za primára. Nie, to tak vidíš. A potom máš ty manželku alebo ja? David, ale ja mám zas strelenú matku. Ja viem a počujem, to len na hodinku. Jednoducho tam pôjdeš a predstavíš sa Leslie. Čo s tým má spoločné ten pes? Neexistuje žiadny pes a neexistuje ani žiadny pán Leslie, rozumieš ma? To dievčatá sa volá Leslie. Jednoducho tam pôjdeš, predstavíš sa tvoj otec a pôjdeš s ňou na políciu. Na políciu? Čo ide len o nejakú drobnosť v rámci takej dopravnej nehody. No a ja po prednáške poviem Leslie pravdu. Ja neviem, David. Chceš odo mňa príšernú vec? Ale vieš, list na vedenie nemocnice pošlem ešte večernou poštou. To ti soluje fakt. List? Aký list? Navrhnem ťa na miesto dekana fakulty. Dekana fakulty? A to je korupcia. Hubert, počúvaj, nejako mi pomôž, ja som zúfal, neviem, čo mám robiť, rozumieš ma? Ale si istý, že s tým sestra Tateová bude súhlasiť? Jasné, že áno, buď ty ako otec, alebo žiadny otec. Mám nápad. No. Mohli by sme sa spýtať doktora Connollyho. Netáraj. Keď sa Leslie narodila, doktor Connolly došlo ma pýtať. Vrchná sestra? Vrchná sestra. Ako by mohla byť vrchná sestra otcom. I keď v dnešnej dobe, naozaj všetko možné. Veď sa bol motoríky! Ešte sa zvedavivého doktora! Aj sám si, doktor! Ale ja sa bojím výšok! Ste v poriadku, vrchná sestra? Leslie, Zlatko! Polícia mi povedal, že ma zrazila príklad štvorka! No poďme tu, výtržníčka, poďme! Držte sa, vrchná sestra! Hubert, počúvaj! Zbehni oposchodenišia, pokúsajú vtiahnuť tu! Sestra, vykopnite spodné okno! Jane, na chodbe je požiarna hadica, chodte po ňu, podkúsime sa ho vytiahnuť hore! Výborne, Hubert! Skvelá lapačka! Keby potrebovala vrchná sestra! Kde je? Mike, doktor Bonnie je oposchodenišie, chodte mu pomôcť, chytro! Leslie, tak z Ocka sa stal napokon hrdina. Zachránil vrchnú sestru. Ten smiešný chlapík je môj No otec. jasné. Opatrne, pozor. A niečo som nemohla nájsť. Mami, ja som taká šťastná, ja som našla ocka. Ani neviete, aká som šťastná. Ani ja. Tak, vrchná sestra je už na ambulancii.
mala len pár škrabancov. Oj, hrdina! Ahoj, Lacko. Ahoj. Cerenka? Do čerta, čo ste mu to narozprávali? Čo ste počuli, že... A teraz chodí už, čaká vás seržantka. Hubert, niečo povedzte. Môj ocko sa volá Hubert. Musíme sa o sebe veľa dozvedieť. No. Hubert, ja vás nemôžem nechať. Ale môžete, Jane. Veď pozrite sa na nich, akí sú spolu šťastní. Chcete predsa, aby Leslie bola šťastná, nie? No, moment. Recepcia. Sestra, objednajte prosím vás taxík pre doktora Bonnyho. Áno, ide. Dobre, ďakujem. V tejto chvíli je toto najlepšie. Pre koho? Doktor Bonny pôjde s vami dolu a počkáte na taxík. Pre Boha, čo sa tu deje? Práve, že nič, Zlatko. No, prezradíte mi? Našli ste otecka? Jasné. A kto to je? Moment! Doktor Bonny je váš otec? No jasné, nevidíte tú podobu. Prosím vás, zoberiete ich na tú políciu, dobre? Na políciu? No poďme, devčatá, nenechajme seržantku čakať. Čo sa tu vlastne deje? Tak sa tu mávajte, farárku, a nech vás prestane trápiť tak na. Nebojte, všetko vám ten farár vysvetlí. No pohni, Kostrovocko. S ockom sa hovoríš slušne. Mala som dojem, že Leslie je pes. Pomerieš, drahá, buď. Ideme, poď. Stalo sa niečo, Hubert, tvojej dcére? Rosemary, prosím ťa, vyhľadaj Lady Vivienne a povedz jej, že 3 minúty proste pre mňa sú málo. Ale čo je mám povedať tentokrát? Neviem, niečo si vymyslí, že tu pristali Markani, alebo čo? Vieš už. Máš byť na polícii, nie? Keď sme nastupovali do taxíka, zadržala nás tá seržantka. Zrejme videla, ako Leslie zápasí s vrchnou sestrou na rince. No a nepoš. Takže teraz Leslie hrozí obvinenie z pokusu o samovraždu. Alebo vraždu. No alebo z oboch. Musí ostať u nás na bezpečnostnom, kým seržantka nevytučuje vrchnú sestru. Tá má otraz mozgu a ruku v sadre. Počúvaj. My ako musíme zabrániť tomu, aby seržantka vypočula vrchnú sestru. Ja normálne... Ja čakám na nejakú inšpiráciu. Pán doktor, skúšame. Inšpirácia práve dorazila. Vrchná mi rozhádzala celé predstavenie. Zlomila si ruku a teraz si to musím stohnúť sám. Ešte hľadám niekoho, čo by mi zahral mŕtvolu. Mike, priateľu, vy by ste iste urobili túto doktorovi Bonnymu láskavosť, čo? Pán doktor, prepáčte, ale vážne sa ponáhľam. A zarobili pritom 200 libier. Veď vlastne sa až tak neponáhľam. Ako vieme o vás, že ste naozaj dobrý herec. Dokážete zahrať všetko, dokonca aj ženu. Vy určite budete vedieť, kde by sa dala zohnať uniforma vrchnej sestry. Najskôr v práčovni. Ale vy ma chcete obsadiť za vrchnú a za to mi dáte 200 libier? No jasné, plus prémie, ak to dokonale zvládnete. Beriem. Áno. Predsa od neho nemôžeš chcieť, aby hral ženu. Hubert, toto nechaj, dobre? Počúvaj. Bezpečnostné. Mortimer. Je u vás policajná seržantka, áno? Prosím vás, odkážte jej, nech príde do lekárskej izby. Bude tu mať pripravenú vrchnú sestru na výsluch. Ďakujem. A sme v tom až po uši. No to teda sme. Ty zavoláš na ambulancie a nech si tam vrchnú ponechajú na ošetrovni čo najdlhšie, dobre? Keby sa toto dozvedela moja mamička, zabila by ju to. Hubert, počúvaj, ja Connolly mu všetko vysvetlím a pošlem ho sem. No, veľa šťastia. Ja tu predsa nebudem. Ale jasné, že tu budeš, Hubert. Veď si predsa Leslie, otec, nie? No a keď bude Connolly tvrdiť, že Leslie vyšla na tú okennú limsu len v rámci nejakej predvianočnej zábavy,
tak to jednoducho potvrdí, že hotovo. No, veď Connolly na tej rímse vôbec nebol. Connolly bude vrchná sestra. Nechápeš? No a ja zatiaľ zadajím do tej práčovne a aspoň nakúpnem do auly, nech nám tam Lady Vivienne nesklabuje. Dobre, veľa šťastia. Drž sa. Ambulancia? Doktor Bonny. Nie, neposielajte ju hore. Urobte všetky testy. Skrátka všetko. Srdce, krv, moč, hlavu. No poriadne. Ďakujem. Myslela som, že tu na mňa bude čakať vrchná sestra. Pán doktor, myslím, že by ste sa mali vrátiť dolu k svojej dcére. Tuším, má veľký malér. No, som si istý, že to je jedno veľké nedorozumenie. No uvidíme, čo povie vrchná sestra. Z toho by nemali byť ťažkosti. Pán doktor, vy a tá mladá pani ste rodičia tej mladej slečny? No, viete, u nás sú vzťahy tak trošku komplikované. Ešte, že tie moje sú jasné. Môj synovec tu pracuje, iste ho dobre poznáte. Doktor Connolly, bratov syn. Tak trošku strelený, divadlo a tak, chápete? To strelený môže potvrdiť. Okamžite do lekárskej izby. SOS! Stalo sa niečo, pán doktor? Vyzerá to, že sme vrchnej sestre predpísali zlú liečbu. Musím s ním konzultovať. Dáte si so mňou pohárik? Keď už sú to Vianoce. Mám pocit, že by to chcelo aj povedať. No ale som v službe. Len malý a so sodou. Do čerta, čo sa tu deje? No. Lady Vivienne ma práve predstavuje a do toho zavie zreprodukovo SOS. Hraziačej seržantke ponúknuť výsty v rámci vianočnej atmosféry. No už sa stalo. Hovorili ste so sodou, však? Nech sa páči. Nech sa páči. Prepačte, že nezamočil. Ako niečo také môžeš urobiť tetuške doktora Connollyho? Radšej mi to dajte. No, mňa to práca naozaj veľmi vyčerpala. V poriadku, to už ste. Skôr ma zaujíma, kedy sem príde vrchná sestra. Doktor Bonny, prosím vás, vyhľadajte vrchnú sestru a pošlite ju do lekárskej izby, aby sme nemuseli... No, viete. Pozrite, ak sem vrchná sestra nemôže prísť, ja si ju pohľadáme sama. Počkajte, seržantka, počkajte, veď ona príde. Ale kedy? No to je naozaj akože dobrá otázka, ale viete čo, tuto si zatkajte a počkajte, ja vám ju pohľadám, dobre? To je na zbláznenie, nevidel niekto manžela. Išiel mi pohľadať vrchnú sestru, musím ju vypočuť. Na čo sa to všetci v tejto nemocnici hrajú? Tuším, obľúbujú vodné športy. Vyskytol sa nejaký akutný problém, Lady Vivienne. Už som predniesla 3 prejavy úvodného prejavu. Delegáti šli druhý raz na kávu. No a z prednášky nepočuli ani slovo. Idem aspoň povzbudiť návestníka ministerstva zdravotníctva. No skôr asi zobudiť. Á, vy musíte byť vrchná sestra. To nie. Seržantka Connollyová. Vy ste tu nie blízko? To už mi ťahlo gangrena. A ja som ešte od rana neumela ruce. No, kde si máme tu policaj? Ale nikto mi nepovedal, že tu budú dve vrchné sestry. Veria, že ani vám nie. No ale takto, aby vedeli, seržantka, toto je vrchná sestra, ušná aj nosovrtanová. Zase vrchná sestra chirurgická, viete? No ale ja som ten incident videla. Vy ste s tým dievčaťom zápasili. Ma zmila. Tu bušťa, tam bušťok. Máte to, dievčece. No,
Celý incident videl ešte farár, on je tu pacientom, ja sa s ním poradím. Videla si tu nejakého farárka, vrtná sestra? Už aj nosok tak do vás? Ale tiež, kolegynka chirurgická. Hádam, chodte to, pána farára. Sie možno si budete dobre habiť. Ale predsa len jednému Nechoďte ku mne blízko. Celou dobu som bola na šéfovej klinike. Ale predsa len jednému nerozumiem. Ako ste mohli obe skončiť s rukou v sádre? No ale čo myslia? Prečo? No dovolte, to ja sa pýtam vás. Dobré ránečko, seržantka a one, všetkým tu zúčastneným. No, pán farár, no poďte. No dále nejdu, bo v špitálu hemeroidná epidémia. Čo je toto za nemocnica? Môžete mi dosvedčiť, že to dievča, čo bolo na okenej rímse, nemalo zločinné úmysly. Aha, ale jak by mohla mnieť takové poupátko, nevinúčke, voľavúčke. Čiže ju môžem odviezť na stanicu ohľadom došetrenia dopravného priestupku. Sestra, zavolajte doktora Bonnyho, že ho čakám dolu na vrátnici. A povedzte mu, že ide o tiesňové volanie. Joj, ten tieseň dokonale pozná. David, mne sa pridá určite nikdy nezabudne. No čo? Tetuška už odišli? Prečo ste nám nikdy nespomenuli policajnú tetušku, Mike? Nepovažoval som to za dôležité. Jo, zabudla som si tu notes. Pán kolega, zaskočili ste ma. Neberete to osobne, Conolly. Ide mi o kariéru. David, delegáti, už fakt strácajú trpezlivosť. Sestra, haló, nevideli ste niekde manžela? Tuším, práve odskočil. Ale kde? Tak ale nájdeme ho spolu. Ale húbe! Pán kolega, že čistý vzduch. Tých 200 libier. Conolly, tých 200 libier áno, budeme riešiť niekedy neskôr, nie? Nebesa! To som ja, sestra. Vraj ma tu má čakať nejaká seržantka Už je na všetko v poriadku. vypočuť. Všetko je v poriadku. Seržantka už odišla. Kľudne sa môžete vrátiť k svojim povinnostiam. Ale necítim sa vôbec na to. Aká som ospala. No, bodaj vy nie, máte v sebe 100 lakty. Je všetko na svete Mortimo. Vážené dámy, vážení páni, kolegovia a kolegyne, dovolte, aby som vás privítal. Vrchná sestra. Haló, vrchná sestra. Toto je predsa lekárska izba. Vede sa. Švihaj, Lebo- nemáme čas, dole vypuklo peklo. Doktori, myslím, že mi tu žijete vysvetlenie. Vy ste ho obchytkávali a povedali ste, že dolu vypuklo peklo. Vypuklo do peklo. Doktor Mortimer, okamžite do lekárskej izby. SOS! Čo tu robí moje oblečenie? Myslel som si, že ste nedostupná. Tak som si to chcel zobrať domov a pomazliť sa. To je od vás veľmi milé, ale pripáčte, teraz si musím ísť trošku schrupnúť. SOS! Húbe!
Prídem za vami. Prečo nie si Počerta, čo sa tu deje? Ja som práve v polovici prednášky a do toho zase tvoje SOS. Ako keby nestačilo, že som tam vtrhol s vyhrnutými nohavicami. S týmto na hlave. Hotová katastrofa. Toto mi hovor. Moju prednášku bez rejtu vyviem a zlý, že som tam bola miesto mňa. Bezpečnosť sme zabrzala moja mamička. Akorát sa objavila, keď nás, teda Leslie a mňa, seržantka odvážala na policiu. S vianočnými koláčikmi a pudingom. Počúvaj. Toto nemôžeme dopustiť. Ja ho odtiaľ dostám. Neskoro. Seržantka sa jej predstavila, tá jej predstavila Leslie. Leslie si teraz myslí, že našla babičku, smeje sa, plače, seržantka takmer lezie po strope. A mama? Mama tá skoro omdela. Musíš tam ísť a povedať všetkým pravdu. Doktor Bonny, seržantka odkazuje, že ako 2 minúty nebudete dolu, zatkne aj vás. Moja mamička, je v poriadku? Z Leslie si dávajú čaj. Dokonale si rozumejú. Je to také dojemné. David, musíš tam ísť a povedať pravdu o skutočnom otcovi. Dobre, a povedz mi. Všetci vedia, že si to ty a všetci sú spokojní. Hubert, boli ste úžasní. Konal som len svoju povinnosť. Zasiahli ste ma. Tu? No, vy dvaja teda nestrácate často, musím uskať. Zlé! Nájma šialená seržantka aj vrchná sestra! Vrchná sestra, veď stále má čakať v posteli. Ale! Nejako sa ti zapalujú lítka, Hubert, nie? Dolu na bezpečnostnom sa objavila vrchná sestra. Tak mi povedala seržantke, že na Rimse bola ona. Skoro vyletela a povedala, že musí ísť hore a vypočuť tie ďalšie dve. A že mi mňa asi zatkne za pokus o vraždu. Ty môj chuďatko. Ešte sa niekam schovať. Petro. Dobrý deň. Pane. Čo to robíš? Počkaj, to Mám veľa práce. No, nezmysel. Ak má Leslinka potiaže s políciou, musí zasiahnuť vyššia moc. Mamička, veci sa majú celkom inak. Už viem. A neverila som, že si toho schopný. Ešte, že to dievča je také príjemné ako Jane. Ďakujem, madam, aj ja som vás rada spoznala. No, nerád ruším vašu rodinnú idylku. Ale ak vrchná sestra so seržantkou nájdu tú Leslie, tie dve práve vystupujú z výťahu. Hubert, zoberte pani Bonnyovú do kúpeľne, behom! Hubert, ja nejdem do žiadnej kúpeľne! Nejdem do kúpeľne! Hubert, schovaj ju niekde, Hubert! Otvorte tie dvere, doktor Bonny, mám Seržantka, nie to bude! Otvorte! Verte mi, žiadna iná vrchná sestra v tejto nemocnici nie je. Doktor Bonny, kde je vaša dcéra? Tu na bezpečnostnom, asi ste sa minuli. No, A to je kto? kto je tu doktor Bonny? Chudák pán Leslie. No. Smrť pani Leslie úriadne vzala, však to sa boli! No veď nie je sa o čomu čudovať. Pán sem prišiel znovu, my sme mu operovali hemeroidy a on si zomrel na infarkt. Treba zaviesť ho do marnice, doktor Bonny! Doktor Bonny, Áno? ešte mi musíte odpovedať na niekoľko otázok. Doktor Bonny! Haló, pani vrchná sestra, môžete mi odpovedať na niekoľko otázok? Som celá tvoja Hubert! No vidíte, seržantka, nič rozumného sa od nej nedozviete. No. Zatiaľ som sa tu od nikoho nič rozumné nedozvedela, najmä od vás dvoch páni. Ten, kto by mal vedieť, koľko vrchných sestier je v nemocnici, ste to práve vy. No veď ale my to predsa vieme. Vrchné sestry máme 3. Vrchná sestra ušná nosohrtanová, vrchná sestra chirurgická a vrchná sestra patologická. Ale ona je presvedčená, že je jediná. No, podaj mi nie, veď ona je práve tá patologická. No, ja si ešte upresním údaje na personálnom.
Máme ďalší problém. Skolabovala nám vrchná sestra z prepracovania. Aha. Aj doktor Bony skolaboval? Teda, z doktora Mortimora. Možno vás bude zaujímať, že som prednášku predniesla ja osobne. No a musím uznať, že sa mi mimoriadne páčila. Veľmi ma to mrzí, lady. Čože? Páčila? Výborná práca, doktor Mortimer. David, Sir David. Smiem vás pozvať na pohár whisky, lady Vivian? Prečo nie? A to vaše antré. Geniálne. No. Keď budem mať záverečný prejav, tiež to skúsim. Namiesto vyhrňme si rukávy, vyhrňme si nohavice. Tak teda vám blahoželám. No a mimochodom, tá parochňa, no tak táto celé oživila. Ďakujem. Tak teda blahoželám. Ďakujem, na zdravie. A na zdravie. Hubert, priateľu, čaká nás posledná prekážka. Veľa priateľského chovania som tu dneska nezažil. Lady, Zlatko, Lady bola tvojou prednáškou a preboha, prečo je na vozíku? Prečo? Čo sme na vedomostnom kvíze, alebo... Len som ti chcela povedať. Teda, pani Boniová, ja vás obdivujem. Čo robíte tu v nemocnici? Drahá, stačí, rada vás vidím. Len som ti chcela povedať, že na tú políciu už so mnou nemusíš chodiť. Pojde so mnou, babička. Mamička, ty sa do toho nepleť. Čo, vážení? Tešíte sa na večierok? Mike, prosím vás, odveste niekam vrchnú sestru. Dobre, ale chytro. Ty 200 libier, budeme riešiť neskôr. Á, seržantka, dávno sme sa nevideli. Seržantka, besne! Tak sa mi to páči. Ste tu komplet. Dievčatko, ale vy nie ste vydatá za pána Leslieho, však nie moja. Mamička, počkaj nás všetkých dole, dobre? Potom ti to vysvetlím. A vnúčku si zoberte so sebou. Nastavenie Leslie vôbec nevyviedlo z miery. No, spočiatku ma to trošku prekvapilo. Jediný, komu to budeme musieť pozrieť opatrne, je ocková manželka. Manželka? Okej, babi, mama mi vysvetlila, že ocke šernatý. Hubert, však si mi nezatajil manželku! Mamička, ja som ti dnes toho toľko zatajil, že už ani sám neviem čo. Ale čím skôr o mne povieš, tým lepšie, nie? Už netreba. Rozviedli sa. Rozviedli? To bola to len taká rýchovka. Nebe sa. Ale to je super! To znamená, že teba a babi môžem stretávať častejšie. Však je dnes tvoj najšťastnejší deň v živote. To teda je, Cerenka. To teda je. Seržantka, ako vidíte, nič z tohto sa netýka mojej manželky. Však môže ísť domov. Rozumieme. Ale no samozrejme, vaša pani manželka môže ísť domov. Ale až potom, keď mi odpoviete na niekoľko otázok. Prečo bola patologickej vrchnej sestre podaná uspávacia injekcia? Prečo ďalšie dve sestry zmizli? Prečo má doktor Bony milenku, o ktorej nevie, a manželku, ktorej občas povie pani Leslieová, inokedy pani Tejtová? Ako to, že doktori tejto nemocnice nevedia, či boli pacienti EŠPZ, ZPP, alebo ich zrazil autobus číslo 34? Prečo slovo Leslie označuje všetky možné živočíchy od vyšinutých puberťáčov až po neurotických psov? A prečo si ja začínam myslieť, že ste jedna banda cvokov?
Seržantka, prosím vás, mohli by ste zopakovať prvú otázku? Rozumiem. Zrejme nastal čas, aby som ti povedal pravdu o lese. Ale veď mi pravdu predsa všetci poznáme. Táto mladá dáma, že ja nemôžem zatajovať rozmery jej otcom. Je najsuper chlap na svete. Leslie, tvojim otcom som ja. Čože? Ty? Vy? Tvoja dcéra. Moja sestry tejto, ale ona za to nemôže, bol som mladý a potentný, ona proste si nemohla pomôcť, vieš? Čo mi to tu chcete nahovoriť? Moja mama by sa nikdy nespustila s farárom. Sa jej nepáčili. Vieš, Lesi, ale stalo sa tu pred 19 rokmi, to! Môj ocko je milý, láskavý a je to hrdina. Zatiaľ čo vy? A vôbec sa na seba nepodobáme. Vieš, Lesi, veľmi rád by som nebol tvojim otcom, ale vdolný ti som! A vy povedz, že to nie je pravda! Leslie, Zlatko, no. Leslie, nepláč, Leslie, ticho. Leslie, prestaň. Prestaň! Áno, je to tak. Ja som tvoj otec. Hubert, jaj. Ďakujem, David, ale nemusíš to brať na seba. Ja som to vedela. Áno, bude lepšie držať sa pravdy. No, Hubert, ak si ty šťastný, no a ak je aj sestra Tejtová šťastná. Ja od samej radosti neviem, čo povedať. No vidíš, iba som si myslel, že by som možno, že mal lepšiu možnosť postarať sa o Leslie a pomôcť starému priateľovi a kolegovi. David, ja ťa nespoznávam. Nejaká tá pomoc by ale neuškodila. No, viete, môžeme byť aspoň krstní rodičia, tak? No. Prepáčte, nemám svedomie rušiť túto rodinnú idylku. Doktor Mortimer, príďte zajtra so slečnou Leslie a jej matkou na stanicu ohľadom došetrenia dopravného priestupku. Spíšeme zápisnicu. No, rátajte s pokutou. A pokiaľ ide o ostatné, tak skutok sa nestal. Krásny slova som hádal dnes ani nepočul. Moje milé dámy, nezajdeme k nám domov na čaj. Joj, ja vyťahnem storočný portfel. A ukážeš mi ockové fotky, keď pohári. David, teda pardon, Sir David. Ďakujem. Až po vás, pani Boniová. Mám to považovať za ponuku na sobáš? Nechápem, že som to neurobil už dávno. Zájdeme hádam za tými delegátmi, miláči. Počkaj, myslím, že by si mi mal niečo vysvetliť, vaša ctihodnosť. Hubert má hnedé oči, aj sestra Tejtová. Je vylúčené, aby mali modrooké dievča. Určite sú výnimky. Ach, David, boli časy, keď si býval úplne iným človekom. Kým si sem tam mal nejakú tú slečinku, aspoň s tebou nebola taká nuda. No to je príšerné, čo hovoríš. Ale prestal si s tým. Však asi pred 10 rokmi. No tak zase to by som si nebol až tak istý. Ale ja. Vtedy
odtedy si prestal byť rozpálený aj pri mne. Pochop, nenavrhujem, aby si sa vrátil k potešeniam nočných služieb, ale obom by nám prospelo viacej aktivity doma. Poď, porozprávame sa s delegátom. Rosemary, počujem ma ja som bol zrejme veľmi šťastný muž. A mal som aj šťastie. A ja som bola veľmi šťastná žena. A tiež som mala šťastie, drahý. Ale vážne? Ale áno. Čo myslíš, že sme robievali s Hubertom po večeroch, kým ty si bol na nočných?